Ahoj, vítam ťa pri mojom ďalšom videu. Dnešné video bude také teoretické video, pretože sa ma mnohé pýtate, čo to je funnel. A keďže toto je moja hlavná práca, ja tieto funnely technicky budujem, tak vám chcem trošku priblížiť a vysvetliť vám, čo ten funnel vlastne je, čo to obnáša a z čoho sa skladá a ako asi vyzerá. OK? Takže o tom bude dnešné video, tak pozeraj ďalej, ak ťa to zaujíma. Takže čo je to funnel? Na úvod chcem spomenúť, že funnel je dnes už veľmi bežná marketingová a predajná stratégia, spôsob, akým sa pristupuje k predaju online, ku konvertovaniu návštevníkov webu v zákazníkov. S týmto termínom funnel prišiel Russell Brunson, americký marketér a biznismen. No a na Slovensku a v Čechách o tom už učí zo pár marketérov. Vieš si u nich dohľadať kopec informácií ohľadom funnelov a ako to všetko funguje. Na Slovensku odporúčam Erika Hoffmana a v Čechách Pavla Rdíhu. Tak, predstav si funnel ako taký lievik, v podstate do ktorých nalievaš akýchsi návštevníkov a ono sa to tam, ten lievik stále zužuje a nakoniec vlastne z toho vyjdú zákazníci. Čiže si to môžeš predstaviť ako taký lievik, ktorý v podstate ako takú cestu, ktorá vlastne zohrieva studenú návštevnosť, čiže ľudí, ktorí o tebe vôbec nemajú šajnu a počas toho, ako zídu dole tým lievikom, tak sa z nich stane vlastne zákazník. A vlastne o tom je celá tá sranda funnel, že je to akási cesta zákazníka, kde sa z nezaujatého návštevníka tvojho webu stane doslova fanúšik tvojich produktov či služieb. Čiže ten človek dokonca nie že nakúpi raz, ale môže sa fakt stať tvojim verným fanúšikom v zmysle, že bude od teba nakupovať znova a znova. Čiže každý nový produkt, ktorý vytvoríš, si bude chcieť od teba kúpiť. A toto je vlastne tá moc toho funnela. Ukážem ti teraz obrázok, aby si to vedela predstaviť. Čiže ako vidíš, tu je vlastne takýto funnel, takýto lievik. Čiže zo širokého sa stáva úzke a tu sa vlastne deje celá tá filtrácia. Čiže ľudia, ktorí sú vôbec nezaujatí, nevedia o tebe nič, ani možno nemajú záujem. A tu vlastne sa deje celá tá premena z toho nezaujatého návštevníka zákazníka. OK? A teraz ti to trošku priblížim. Čiže vidíš, môže to vyzerať napríklad takto. Čiže upútala si pozornosť akejsi cieľovej skupiny, teda tvojej cieľovej skupiny, pomocou reklamy. Čiže vidíš, že je tu nejaký magnet na zákazníka možno, nejaký obsah zadarmo, ktorým ponúkneš. Jednoducho ich dostaneš na svoju stránku. Oni nevedia, že vstupujú do funnela, do tvojho funnela. Takže zajala si tú svoju cieľovú skupinu a oni vstupujú do tvojho funnela. Ešte nekupujú, nevedia kto si, čo si, boja sa, majú otázky, nedôverujú ti. Ty ich ale zaujmeš, pretože máš akési riešenie na ich problém. Vieš ich naplniť ich potrebu. Čokoľvek už prišli hľadať na tvoju stránku. No a tým vlastne tu dokážeš takisto, že si expert vo svojom obore a pomaly si buduješ dôveru a vyzývaš ich k ďalším krokom. A oni sa v istom bode rozhodnú, že OK, som na istej frekvencii s tebou, chcem otvoriť peňaženku, kúpim od teba. A teda idú do akcie. A vlastne tento celý proces sa volá funnel. OK? Čiže takto zjednodušení na začiatok a ja ti to samozrejme o chvíľočku celé viac priblížim, čo sa vlastne deje počas tejto cesty. Tak. A teraz trošku faktov. Takže štatistiky hovoria, že drvivá väčšina ľudí nenakúpi a dokonca ani nekontaktuje majiteľa webu, čiže teba, hoci o produkt alebo službu majú záujem, lebo si to potrebujú ešte trošku premyslieť. A čo sa vlastne stalo? Teba to stojí veľa námahy, času a peňazí priniesť návštevníka na stránku. Hej, zapnúť reklamu a rôzne ďalšie zdroje, ako priniesť ľudí na web. Tak, on prišiel na tvoj web, popozeral, povedal si, to je dobré, to by som vyskúšal, išiel by som do toho. Ale potrebuje si to trošku ešte premyslieť. A zo stránky odíde. A ty už o ňom nebudeš nikdy počuť. A tu je vlastne celá sranda a problém zároveň. Ty vyhadzuješ peniaze za návštevnosť a ten návštevník príde, popozerá, odíde a ani nenakúpi. A čo keby si to rozmyslel a chcel by od teba nakúpiť? Ako by ťa našiel?
Alebo možno potrebuje len trošku postrčiť, možno má otázky. A keby ťa aj chcel neskôr kontaktovať, už ani nebude vedieť, kde o tebe čítal, kde tvoju ponuku videl. A na toto všetko je riešenie, a teda už spomínaný funnel. Tak, a teraz ti chcem ukázať, čo sa vlastne deje počas funnela, celý ten proces. Čiže ako je možné, že sa z nejakého nezaujatého návštevníka tvojho webu stane ten zákazník. Okay? Čiže v prvom kroku získavame pozornosť, čiže ty oslovíš cieľovú skupinu, získaš ich pozornosť, zaujmeš ich niečím, to je vlastne tá tvoja Facebooková reklama, Google reklama, YouTube reklama, čokoľvek používaš. V druhom kroku vlastne riešiš ich problém alebo naplňuješ nejakú ich potrebu. To znamená, oni prichádzajú na tvoj web zo zvedavosti, prišli získať cenné informácie, pretože riešia akýsi problém, alebo prišli naplniť nejakú svoju potrebu. V tomto bode sme ich vlastne dostali ty si ich dostal na svoju vstupnú stránku, kde im ponúkáš magnet na zákazníka, čiže nejaké hodnotné info zadarmo. Čiže oni si vlastne od teba berú akúsi ochutnávku. Okay? A testujú, či vlastne áno, či vieš odpovedať na ich otázky, či vieš vyriešiť ich problém, či vieš naplniť ich potrebu, či si expert vo svojom obere a tak ďalej. A tu prechádzame k ďalšiemu kroku, ten magnet na zákazníka, čiže to je vlastne to riešenie, ktorým ponúkaš zadarmo. Keďže tam ešte nie je dôvera, tak im to vlastne dávaš tak ochutnať a oni ti za to dajú e-mail. A ten tvoj hodnotný obsah môže byť v podobe PDF alebo videa, to je jedno. No a vlastne posielaš im na ten e-mail ten magnet na zákazníka. Ďalej prechádzame na budovanie dôvery, štvrtý krok procesu. No a tam ho vlastne dostávame na našu stranu. Čiže to video, to PDF alebo čokoľvek bol ten magnet na zákazníka, ktorý sme mu odoslali, ten človek sa dostáva do našej e-mailovej databázy, čiže začíname budovať dôveru. V našom riešení je akási pridaná hodnota, ktorú nenašli nikde inde. Teda uvedomujú si, že si expert vo svojom obore, že vieš vyriešiť ich problém, že im rozumieš a to je tá vlastne najdôležitejšia vec, že máš ich kontakt. Nestratila si návštevníka, ktorý prišiel na tvoj web. Vieš s ním ďalej komunikovať cez e-mail a s najvyššou pravdepodobnosťou od teba v budúcnosti aj nakúpi. Okay? Čiže fakt je tu tá dôležitá časť, tá pravidelná komunikácia, čiže prinášanie ďalších hodnotných informácií v tvojom obore. Zvyká si ten návštevník, teda už človek v tvojej databáze na tvoj štýl komunikácie, na typ obsahu, ktorý posielaš. Zoznamuje sa s tebou, buduje si s tebou vzťah, ktorý bude kľúčový v momente, keď sa rozhodne kúpiť produkt alebo službu. A tu sa deje gro zmeny, keď sa z toho studeného návštevníka stáva horúci potenciálny zákazník. A často sa pýtate, ako dlho trvá, kým nakúpi, tak to všetko závisí od vás, od tej vašej pridanej hodnoty, od tej dôvery, ktorú si dokážete s dotyčným vybudovať a samozrejme od vašej ponuky, od vašej neodmietnuteľnej ponuky. Čiže musí byť dosť zaujímavá na to, aby si ten človek povedal, toto chcem. Dobre, a potom prichádzame k 5. kroku, ktorou je premena na zákazníka. Čiže nadišiel čas, keď sa návštevník, alebo teda už odberateľ tvojich e-mailov mení v zákazníka. To znamená, je to bod, keď si on povie, že ti dôveruje dostatočne na to, aby otvoril peňaženku a nakúpil od teba. No a posledným krokom je premena na fanúšika a tej premene na fanúšika samozrejme predchádza pokračovanie v budovaní dôvery. Dôjde vlastne do bodu, keď si ten už v podstate zákazník uvedomí, že sa teší na tie tvoje ďalšie produkty, že chce ďalšie tvoje služby, lebo ti verí, lebo je s tebou na tej istej vlne ako ty, lebo sa mu páči tvoj spôsob myslenia, lebo riešiš jeho problémy, naplňaš jeho potreby, jednoducho ti fandí. A preto sa vlastne už volá fanúšik. Tak, to by bolo k procesu, ktorý sa deje počas funnela. A teraz ti ukážem reálny príklad, ako taký funnel môže vyzerať a z akých stránok sa bude skladať. Tak, máme tu zdroj návštevnosti, to znamená, ty ich tam do svojho funnela vieš poslať z e-mailu, teda samozrejme, ak už sú keď už máš ich e-mail, alebo podobne Instagram, teda sociálne médiá, Facebook, YouTube, Google Ads, Google reklama, z Messengeru, ak ti píšu na tvojej facebookovej stránke, alebo iné zdroje, napríklad nejaké blogové príspevky, možno si napísala článok
nejakému blogerovi na blog, ktorý pracuje v tvojom obore a tým pádom sa dostala k tebe návštevnosť z jeho blogu a tak ďalej. Tak, posielaš ich vlastne na svoju vstupnú stránku, kde riešiš nejaký ich mini problém. Hej, väčšinou je to niečo menšie, niečo, čo ich zaujíma. Samozrejme, ty musíš poznať svoju cieľovú skupinu, musíš vedieť, čo asi riešia a čo by chceli. No a vlastne na tej vstupnej stránke im ponúkaš to riešenie zadarmo, čím ich vlastne nalákaš, aby ti dali svoj e-mail a ty im vlastne pošleš to svoje buď PDF alebo video alebo infografik alebo čokoľvek si im sľúbila za ten e-mail. Oni sa vlastne dostanú na ďakovnú stránku. Tá je jednak dôležitá aj kvôli konverzii, ak budeš púšťať reklamu napríklad na Facebooku, ale ďakovná stránka je vlastne priestor, kde sa poďakuješ a takisto ich môžeš posunúť ďalej vo svojom funneli. Napríklad môžeš mať svoju Facebookovú skupinu alebo ich môžeš poslať na svoj YouTube kanál a podobne. A teraz už ich máš vlastne vo svojej databáze, čiže s nimi pravidelne komunikuješ. A možno dojdeš do bodu, keď už budeš mať pripravenú aj nejaký svoj platený produkt. To znamená, že môžeš vytvoriť akýsi webinár, na ktorý ich pozveš, kde im vlastne ponúkneš ten svoj platený produkt, alebo ich môžeš poslať na nejaké predajné video, kde bude výzva k akcii, alebo ich môžeš poslať na svoj blog, kde takisto budeš mať napríklad článok o tom platenom produkte a bude tam takisto výzva k akcii, nejaké referencie od klientov. A vlastne tým, že si tu vybudovala dôveru počas tej komunikácie v e-maile, alebo si možno robila webináre počas toho už čokoľvek, stále vlastne ich pošleš potom na predajnú stránku. A na tej predajnej stránke sa vlastne deje tá konverzia. Okay? Čiže tu prišiel úplne nezaujatý zákazník, úplne nezaujatý návštevník na tvoju stránku a počas tejto krásnej cesty sa vlastne z neho stáva zákazník. Čiže vlastne máš tú predajnú stránku, z ktorého pôjdu na objednávkový formulár a ďakovná stránka, to znamená došlo ku konverzii a teda ten návštevník nezaujatý sa stal zákazníkom, od teba nakúpil. Takže to bola ukážka toho, ako taký funnel môže vyzerať. Samozrejme existuje veľa druhov funnelov, závisí od toho, čo vlastne chcete dosiahnuť a aký typ konkrétne potrebujete vy. A čo som tu ešte nezahrnula, je také špecifikum funnelov, že z predajnej stránky vlastne človek si vie prijať rôzne upsely a downsely, čiže všetko, čo podporuje navýšenie zisku v toho predaja. Samozrejme, viete si dohľadať kopec informácií o funneloch a tam vlastne určite vám povedia o všetkých aspektoch, ktorý funnel môže mať. Dobre, tak aby som to ešte zhrnula pre toto video, nechcela som ho veľmi naťahovať, len vám chcem odporučiť, že jednoducho funnel je jednoznačne revolučná stratégia a na tom koncepte je vlastne výnimočne to, že ide o nenásilný a nenatlakový spôsob predaja. Čiže vlastne vydávate tomu človeku priestor, aby si s vami vybudoval dôveru, ochutnal z vašich produktov zadarmo, zistila, že viete vyriešiť jeho problémy, že ste expert a podľa toho sa vlastne sám rozhodne, ako to cíti, že od vás nakúpi alebo nie. Čiže každý, kto si povie, že ja neviem predávať, ja nie som dobrý v predajoch a tak si myslím, že ten funnel je úžasnou odpoveďou na to, že ani to asi takto ani netreba robiť. Že žiaden natlakový predaj dneska už nefunguje a jednoducho treba dať človeku obrovskú hodnotu a veľmi kvalitný obsah a ten človek sa jednoducho na vás naladí a nakoniec sa stane z neho zákazník, váš zákazník. Čiže aj to je veľmi dôležité, napríklad čo sa týka toho obsahu, tak pre funnel je veľmi, veľmi dôležité, aby váš obsah bol veľmi kvalitný, teda ten copywriting bol veľmi kvalitný, aby tie informácie, ktoré tam dávate, boli veľmi prehľadné a relevantné a aby vaša ponuka bola neodmietnuteľná. A samozrejme, nemôžete zabudnúť na silnú výzvu k akcii. Dobre, a vlastne celá tá krása toho funnelu, ešte na záver poviem, že vlastne celý ten funnel je akási taká online mašinka, ktorá zarába bez toho, aby ste museli osloviť každého zákazníka zvlášť. Čiže je to všetko také vlastne zautomatizované a vy si tam fakt viete naliať tých ľudí do toho funnela a v podstate
cez celú tú cestu si prejdú bez toho, aby ste tam vlastne osobne vy museli byť. Čiže je to ozaj úžasný koncept. Dobre, takže toto je pre dnešné video všetko. Ja verím, že som vám objasnila teda, čo ten funnel je, ako funguje a prečo je dobré ho mať. A ak by si mala záujem o jeden taký funnel, tak ťa pozývam si jeden postaviť na moju masterclass, môj prvý funnel, na ktorú sa môžeš registrovať cez link pod videom. Budem sa na teba veľmi tešiť. Alebo ak chceš, aby som ti funnel postavila ja, tak ma môžeš kontaktovať priamo na môj e-mail info@monikagalm.sk. Dobre, to je všetko. Majte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom videu.